Takže čaute, ja som Siro a dneska ideme robiť battle flipy s touto fľaškou. A dneska je tu so mnou kameraman Mario. Čaute. A druhý hádzač. Druhý hádzač. A ja hádžem Mario. Čaute. Tretí hádzač, nie? Tak tretí je Mario. Ideme hádzať na stole, nie na zemi. To máš jedno, že budeme hádať. Dobre, tak je to jedno, kde budeme hádať. No. Takže Mario pôjde prvý. No tak dáme toto. Tedy každý má 3 pokusy. A je to tak, keby nevedel takto, čo je battle flip, tou fľašou, čo robíme, je to fľašou, musíte proste, musíte ju otočiť, a aby vám dopadla na spodok fľaši. Dačo niečo, také. Také. Maroš. No teraz idem ja. Ja, aj nejaký iný trik. Triček mávaš. Dobre, tak asi sa to tu nebude dať. Že takto by sa to odrazilo a ide dole. Tretí pokus. Daj, kde to ideme teraz? Tak teraz ideme na inom povrchu. Začne Maroš. Tu hodiť. A pôjdeme 3-krát. No veď každý 3-krát. Mokrý sol. Idem ja. Veľa body je v tom. Mačka. Nie, akurát sa ti to otočí. Skoro. Nerob. Pristáva to. Teraz ideš ty. Mario, more, kapka, Barcelona. Nič. Bubakár. Ináč, bolo také jedno video, čo robíme v škole Apple 1. Epizóda prvá, hej. Tá vyjde 2, ale až po tomto videi. Siro, dávaj tu teraz, začínaš. Na tomto? Maroš, poď sem. Tam si sadni, Maroš. Na to dávať. To je dobré dávka. Na stôl? Tu na, ty vieš. Tu na. Jaj. Takže prvý pokus máš dať. To tam nedáš. Dáš, prečo by si? Ale to musíš dať 5 ďalky. Nič. Dobrá otočka. Kde Mario? Kde Majo? Kde Maroko? Nič. Skoro. Zatiaľ to nik nedá a to už tretí pokus, len Maroš. A koniec videa. Ešte hore na strechu. Hej, na strechu. Maroš, nič. Nič. Teraz ideme ďalší flip, motherfucker. Hej, začína Mario. Mario is the beast, topánky. Ideme tam dať. A dúfam, že to niekto dá. Mario ide prvý. Hej, veď ja musím ísť hore. Vidno to, chlapci? Neviem. A nedal to. Kappa chlapec to nedala. A potom sem. Nedal. Nie, tesne. Škody. 3. Hej, 3. Dajte to. Nič. Musí to zvlásť jeden dať. Musí to dať aspoň jeden, bo sú zatiaľ najbližší. Toto som nevidel, Nič. Mario. Idem ja. No dávaj. Ide kapitán Nora.
spadla dole. Ináč tam byl to pak, No. že v tej farbe. Ty vole. A posledný pokus. Máš Teraz to selfie. musím dať. Selfie. Teraz to musím dať. Ej! Toho? Nie. A sem. Teraz to dáme tu. Ježiš, ale to je ťažké. Tak ideme Dáme porať. tam. Stadianco? Siro, tá ostaň dole, budeš podávať fľašky. Hej, a jak? Dobrá, ja budem mať aj dola. Nie. To sa nedá stadianco. Ale 3 pokusy a Daj pôjdeš. Mario, daj mobil a ja budem No to kamerovať. takto máš, dobro. Idem. Maroš, poď kamerovať. Daj to iba takto, Maroš. A vieš to. Nič. Sirota. Ó, to je tesné. Kurňa tam. Nie, drží ti to. No tak, chlapci, toto bol ale presné video všetko. Ja som si robil, dajte like, koment. Aj dajte aj odber, ak chcete. A pre vás tu Mario stočí parkour. Ale nie. A ja dám, teraz, dám battle. Tak nedal som, ale čaute!